Dobrý deň, vítam vás pri ďalšej videorecenzii, kde môžeme vidieť, že už máme novú Nokiu Asha 300 Touch and Type. Predáva sa v rôznych farebných prevedeniach. Čierna a taká červená. Je to model nižšej triedy, tak tu už môžeme vidieť balení. Hneď na vrchu sa na Nokia mobil. Balenie obsahuje nabíjačku, obyčajné slúchatka, špunty a USB konektor, takýto pomerne krátky. Čo sa týka tých špuntových slúchatiel, to si ich vyberieme, má to na príjmanie hovoru a posúvanie napríklad pesničiek. Tak a teda, teraz si pozrieme celkovo ako taký mobil. Mobil sa drží veľmi pevne, je veľmi ľahký a je krásny zadný kryt, ktorý je taký jemný. No, tu už môžeme vidieť, že máme 5 megapixelový fotoaparát, slúchadlo na hovor, tlačidlá, ktoré sú celkom dobre rozmiestnené, výstup hlasitého reproduktoru, uzamykacie tlačítko, tlačítko na reguláciu hlasitosti, na otváranie. Teraz tu je na nabíjanie. Tu je na nabíjanie a tu môžete ešte stále vidieť, že Nokia je u týchto starých modelov pri takomto, žiaľ, neviem, či to bude teraz dobre vidno, ale pri takomto konektore. Tak, 3,5 mm jack konektor a obyčajný USB na prepojenie s počítačom. Tak teraz sa pozrieme na samotný mobil. Samotný mobil teda odomýka sa to týmto zamykacím tlačítkom a už tu nastupuje dotykový displej. Tak, meno vyzerá ako aj v obyčajných Nokiách. No, táto Nokia je vlastne konkurencie schopná, ktoré sme si predstavili v minulej časti, čisto dotykovej LG T385, čo sme si predstavili v minulom diele. Čo sa týka ešte tejto Nokii, je z tvrdeného skla robená. Nie z tvrdeného skla. Je to plast. No, čo nie je to dobré, keď je to plast, ale nevadí. Má to svoj vlastný obchod, Nokia ponúka, keďže to má uzavretý systém, je to bez systému Android, tak ponúka vlastný obchod, kde sú niekoľko hier zadarmo, no lenže pokiaľ používate tento mobil, nemá Wi-Fi a používate tento mobil na paušál alebo na kredit, tak treba za neho platiť, pokiaľ nemáte program, že máte neobmedzený internet v mobile. Tak, to je bolo asi všetko o tomto mobile. Ďakujem vám, dovidenia a uvidíme sa pri ďalšej videorecenzii.